V Bardiove a v Prešove sa uskutočnil už 46. ročník Makovickej struny. Prehliadka ľudových piesní aj tento rok zaujala širokú verejnosť. Tematika je vždy iná. Tento raz bola v znamení okrúhlych narodenín dirigenta Juliusa Selčana. Na tejto Makovickej strune sa predstavilo 48 účinkujúcich. A sú to okresy Svidník, Bardejov, Humenné, Spišská Nová Ves, Košice a Prešov. Na každoročnej Makovickej strune máme aj špeciálnych hostí. Tohto roku to bola zaslúžila umelkyňa Ukrajiny z Kieva. Potom tu boli hostia z ruského Kerestúra. No a domáci folklórny súbor Karpaťanin z Prešova. Finálové vystúpenia sa konajú až trikrát, dvakrát v Bardejove a raz v Prešove. Odbornou porotou boli vyhodnotení aj jednotliví účinkujúci, ktorí získali tituly laureátov Makovickej struny. Solospeve ocenenie získala Dajana Novotná z Hermanoviec, v duospeve Alexandra Jevčáková a Hana Kocáková z Vranova nad Topľou, v triospeve Roland Guba a bratia Peter a Denis z Jatikovi z Medzilaboriec. Tohto roku sme v kategórii triospev, predtým sme boli ako solospev. Ja väčšinou ako solospevák a tu chlapci ako duospev. Dvakrát za sebou získali laureátu Makovickej struny. V predošlom roku, aj v predošlom roku. No a ja som bol laureátom solospeve v roku 2009 a roku 2011. V Bardejove je iná atmosféra ako v Prešove. Tým, že sú dva koncerty v Bardejove, jeden v Prešove, je to dosť namáhavé, tak na ako psychicky, ale aj fyzicky tým hlasom. Ale tak dirigent je veľmi super, že ako poskytne nám spoluprácu a keď sa nevieme strafiť s hudbou, tak nám pomôže, takže zvládame to, si myslím, dobre. Po minulé roky boli sme laureáti v duo, no a tiež mali sme rozhovor z rady a vlastne tak podpichol do nás, že či nepôjdeme aj trio vyskúšať. No tak vlastne sme sa tak rozhodli a aj vlastne pôsobíme spolu ako trio, tak prečo neskúsiť aj trio. Účinkujúci na finálové vystúpenia prichádzajú po postupe z okresných prehliadok, ktoré sa konajú vždy v máji v jednotlivých mestách na východe Slovenska. Makovická struna sa aj tento rok vydarila na výbornú, čoho dôkazom bolo zaplnené hľadisko na všetkých troch koncertoch. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.